Neviem, kedy sa to stalo. Zrazu sa medzi nami vytvorilo to čarovné puto. A s každou ďalšou stránkou bolo silnejšie. Prelietávaš po riadkoch, značením v tvári a skoro nedýchaš. Ja ti ponúkam odpovede na tvoje otázky a dokážem ti vyčariť úsmev na tvári, aj keď sa trápiš. Všetko je dokonalé. A v tom nastal môj rozpad. Knižnica od A po Z. Časť 12. Láska k literatúre. Petoro dobrého čitateľa. Zamyslel si sa niekedy nad tým, čo by o tebe tvoja aktuálne rozčítaná kniha mohla povedať? My, knihovníci a knihovníčky, by sme sa radi pochválili tým, že máme špeciálne vyvinutý zmysel pre knihy a ich pohodlie. Na nešťastie, už aj zbežný pohľad do našich regálov ti odhalí, že niektoré knihy vyzerajú horšie ako priemerný Slovák po prehýrenom víkende. Dá sa tomu zabrániť? Diplomatická odpoveď by znela hokejovo. Tak určite. Život sa však deje a nehody sa stávajú. V nasledujúcich sekundách si tak preberieme zo pár dobrých rád, ak chceš byť s knihou kamarát. Rada číslo 1. Nie som kvetina, nemusíš ma polievať. Predpokladám, že si tušil, že voda a papier nie sú najlepší kamaráti. Bohužiaľ, platí to taktiež o káve, čaji a iných pochutinách, ktoré sa nám s rituálom čítania nepochybne spájajú. Býva to idylka, až pokým sa šálka neprevrhne. Riaď sa preto jednoduchým popoluškovským pravidlom. Kniha zvlášť, nápoj zvlášť. Rada číslo 2. Nie som mäso. Nemusíš ma údiť, rozumieme. Kniha v spojení s cigaretkou v tebe evokuje noblesnú atmosféru zafajčených salónov pre intelektuálov. Chtiac nechtiac, však tento nie je príliš obľúbený čuchový zážitok posúvaš ďalej. Nehovoriac o čiernych otlačkoch prstov, vďaka ktorým je identifikácia páchateľa tohto knižného prečinu značne zjednodušená. Odovzdávaj nám potom radšej takú knihu, k akej by si sám rád privoňal. Rada číslo 3. Nie som Janko. Neohýbaj ma, mamko. Skvelá myšlienka, nádherný dialog, alebo len prevencia voči zábudlivosti. Tak či onak, knižný list nie je origami. A ďalší čitatelia nemusia mať pre tvoju záľubu v zahýbaní pochopenie. Pritom stačí tak málo. Priprav si notes a pero, alebo si danú stranu odfoď radšej do mobilu. Rada číslo 4. Nie som lietadlo, nenechaj ma len tak poletovať. Je pekné, že ťa čítanie drží pri živote. Ešte krajšie však je, ak kniha ostáva na nejakom pevnom povrchu. Stačí jeden nevinne vyzerajúci pád a atraktivita knihy klesá z kategórie horúca novinka do levelu šalátové vydanie. Jednoducho, radšej padni od únavy na knihu ty, než by ti kniha mala rozbiť úsmev. Rada číslo 5. Som kompletná, nemusíš ma doplňať. Každý z nás má túžbu povedať niečo navyše. So šmrncom a nadhľadom. Pochváliť sa svojou čitateľskou gramotnosťou. Aj tak by sme to však radšej od teba počuli v konverzácii tvárou v tvár. Nie, netúžime hľadať tvoje zápisky po jednotlivých knižných tituloch a spájať ich do siahodlhých poznámkových románov. V prípade, že si ani po týchto 5 radách nestratil chuť na počúvanie nášho podcastu, tešíme sa, že s nami čo chvíľa odcestuješ k písmenku M.